darovať členstvo v Goodbye Friends, nech to znie akokoľvek absurdne, je nielen darček pre toho človeka, ktorému to členstvo darujeme, ale aj pre nás, lebo môžeme tam byť tá kontaktná osoba. A nech sa čokoľvek stane, na čo nebudeme pripravení, budeme pripravení. Som o tom presvedčená, že je veľmi dôležité vedieť, čo človek, ktorý odíde, chcel. Je to aj pre nás istá forma uzemnenia a práce s tým smútkom, ktorý v nás ostane a s tou obrovskou stratou a s tým postupným vyrovnávaním sa, že môžeme ešte ako keby spĺňať tie túžby a predstavy toho človeka, ktorý už s nami nie je a na ktorom nám veľmi záležalo. Myslím, že je to veľká úľava nerobiť veci automaticky a mať na to nejaký návod. Teraz hovorím o rozlúčke, o tom, čo sa stane s telom človeka, ktorý odišiel, o menu na kare, o tých pesničkách. Je to podľa mňa veľmi dôležité to vedieť a mať na to návod. Strašne sa vám uľaví, lebo tá smrť príde a je dobré byť pripravený na niečo, na čo sa nedá pripraviť.